otázky. Hneď prvé dve otázky boli práve na euro. Prvá otázka je, že či bude mať finančná kríza vplyv na prechod na euro. A druhá otázka je tu od slečny Katky z Trenčianskej univerzity. Ako nám pomôže avizovaný prechod na euro v tomto období súčasnej finančnej krízy? Pán Mikloš? Určite nebude mať. V tom zmysle nebude mať, že je stanovený konverzný kurz 1. januára začne duálny obeh, bude trvať 16 dní a od 17. januára budete môcť platiť už len eurom. Budeme môcť, to je jasné. Čo sa týka toho dopadu, ja som spomenul, že euro je totižto, ja som bol vždy zástancom eura, aj sme vlastne rozbehli ten proces vstupom do ERM2 ešte v novembri 2005 počas našej vlády. A ukázalo sa, že euro bolo dôležité, už ten samotný proces. Aj tým, že my už ako keby sme v eure boli, tým, že máme zafixovaný kurz. To bol dôvod, prečo vlastne slovenská koruna sa nevychylovala teraz od eura. Čiže v tomto zmysle, ako keby sme už euro mali. Euro bolo dôležité aj preto, že zdisciplinovala vládu, že tie kritériá náročné vytvorili vlastne obmedzenia pre nezodpovednú politiku pre rozhadzovanie. A euro je šanca, ale môže byť aj hrozba. Euro je šanca vtedy, keď vláda robí zodpovednú politiku a keď sa euro aj udržilo, udržanie eura naozaj nezáleží len od nás. A sú tu isté rizika aj v súvislosti teraz so zmäkčovaním podmienok, aj v súvislosti s krízou. Čiže toto vnímam negatívne a treba povedať, že tie iniciatívy, že môžeme prekračovať teda deficit, lebo je tu kríza, tie zvyšujú riziko neudržateľnosti celého projektu ako také, aj keď to riziko nevidím nejak dramaticky. A čo sa týka toho, kedy je to hrozba a kedy je to šanca. Šanca je to pri zodpovednej politike vlády, teda slovenskú vládu. Ekonomovia sa zhodujú na tom, že keď nebudeme mať vlastnú menu, ale bude euro, je o to dôležitejšie, aby fiškálna politika bola zodpovedná, aby sme neprodukovali deficity. A o to dôležitejší je pružný trh práce, pružné trhy ako také a zlepšovanie podnikateľského prostredia. Tu ale tiež veľmi optimisticky tie výhľady nevyzerajú. A prečo môže byť hrozba euro? Ten efekt je v tom, teda môže byť šanca, že keď sa robí rozumná politika, tak vďaka euru by sme mali rásť rýchlejšie. Mali by sme dosávať vyšší ekonomický rast a teda aj vyšší rast zamestnanosti, životnej úrovne miest a tak ďalej. Hrozba môže spočívať v tom, že budú chýbať dva nástroje. Jeden nástroj je stanovanie úrokovej sadzby a druhý nástroj je znehodnotenie meny. Prípadne zhodnotenie, ale teda zmena kurzu a zmena úrokových sadzieb. To môže byť problémom vtedy, keď euro môže byť nebezpečné v tom, že môže fungovať ako figový list, ktorý zakrýva problémy. V tom zmysle, že keď krajina má vlastnú menu a robí nezodpovednú politiku, tak sa to prejaví, vznikne ekonomická nerovnováha a znovu rovnováha sa nastolí s nehodnotením meny. Ľudia schudobnejú, mena sa znehodnotí, ale export sa stane konkurencieschopnejším, lebo zlacnie. Keď ale máme euro, tak k tomu nedôjde a dôsledkom môže byť, že sa odkladajú potrebné opatrenia a že sa potom môže situácia dospieť do stavu, kedy to nastolenie tej rovnováhy je veľmi, veľmi problematické. Aby som nešiel do nejakých detailov, byť príklad Talianska posledných rokov, ale možno aj iných krajín. Ja som na druhej strane nikdy nepodporoval euro. Ono to súvisí s tým, že viac menej my sa si zhodneme na tých pozitívach a negatívach, ale asi sa nezhodneme na tých váhach, ktoré prikladáme tým pozitívam a negatívam. Vzhľadom na môj postoj by som vyzdvihol tie negatívy, ale vnímam najmä v podobe toho, že ak si pozrieme aj slovenské banky, tak tie slovenské banky sú vzhľadom na to, že neboli exponované voči týmto rizikovým cenným papierom relatívne zdravé. Čo sa stane v januári? V januári s týmito zdravými slovenskými bankami vstúpime do monetárnej únie, na ktorej pôsobí veľa obrovských bank s obrovskými problémami a s obrovskými stratami. A tieto straty bude musieť niekto skôr či neskôr uhradiť.
Ja sa obávam, že cestou eura ich budeme hradiť aj my a to devaluáciou vlastne tejto jednotnej meny. A prečo to tak je? Je to preto tak z toho dôvodu, že euro je taký unikátny politický projekt, ktorý práve vnutia tohto politického projektu sa prejavujú v čase krízy. Doteraz ako keď neboli vážnejšie ekonomické problémy, tak aj tomu euru sa darilo. V súčasnosti sa začínajú však odkrývať taký paradox. Paradox spočíva v tom, že v Európskej menovej únii je jedna monetárna politika a viacero fiskálnych politik. Prečo je to dôležité? Dôležité je to z toho dôvodu, že tie jednotlivé vlády môžu robiť nezodpovedné opatrenia z dlhodobého hľadiska, že môžu viac míňať, čo už sa vlastne indikovalo tým, že Francúzsko povedal, že tie kritéria paktu stability nebudú také dôležité v budúcnosti. A vďaka tomu figovému listu eura sa to poprvé to ťažko vidieť, a po druhé to nakoniec zaplatia všetci tí, ktorí to euro používajú. A v tomto ja vidím práve riziko toho vstupu, napriek tomu, že samozrejme som si vedomý tých pozitív, ako je stabilita toho kurzu.